Nezastaviteľná zúrivosť. Je juhokorejský akčný thriller s výrazným prvkom osobnej pomsty. Dong-hul žije pokojný život predajcu rýb. Jedného dňa sa vráti domov a zistí, že jeho dom je prevrátený a manželka Isoo zmizla. Kým polícia je neefektívna, únoscovia volajú a žiadajú výkupné za jej návrat. Dong-hul sa premení z nenápadného občana na krvilačného mstiteľa, ktorý jednoznačne nasadí svoj život, aby ju zachránil. Želvy Ninja 3 je akčná dobrodružná komédia a tretí diel pôvodnej filmovej série o ninja korytnačkách. V tomto pokračovaní sa Leonardo, Donatello, Michelangelo a Rafael vydávajú späť v čase do feudálneho Japonska v 17. storočí, keď ich priateľka April náhodou aktivuje magický žezlo, ktoré ich presunie do minulosti. Korytnačky musia zachrániť miestnu dedinu pred tyranským vládcom a zároveň nájsť cestu späť do súčasnosti. Popritom zažívajú nové kultúrne strety, boje so samurajmi a vtipné dobrodružstvá. Need for Speed je akčný film založený na populárnej sérii závodných videohier. Hlavným hrdinom je Tobey Marshall, talentovaný automechanik a pouličný pretekár, ktorý je nespravodlivo odsúdený za smrť svojho priateľa pri nelegálnych pretekoch. Po prepustení z väzenia sa chce pomstiť bývalému rivalovi Dinovi Brewsterovi, ktorý ho podrazil. Tobey sa zúčastní nelegálneho prestížneho závodu naprieč Amerikou De Leon a cestou musí čeliť polícii, nástrahám a nebezpečenstvám na ceste. Film je plný rýchlych aut, napínavých pretekov, akčných scén a pomsty, so silným dôrazom na praktické efekty a skutočné kaskadérske kúsky. Milý John je romantická dráma natočená podľa románu Nicholasa Sparksa. Príbeh sleduje vojaka Johna Tyrieho, hrá ho Channing Tatum, ktorý sa počas dovolenky zamiluje do študentky Savannah Curtisovej, hrá ju Amanda Seyfried. Ich láska sa však komplikuje, keď sa John vracia do služby a medzi nimi zostáva len korešpondencia prostredníctvom listov. Ich vzťah čelí skúške času, vzdialenosti a životných zmien, ktoré ich čakajú počas vojny a po nej. Film je dojímavý príbeh o láske, odlúčení a nádeji, ktorý skúma, ako ďaleko je možné zájsť pre niekoho, koho milujeme. Lovci LV je dobrodružná historická dráma inšpirovaná skutočnými udalosťami. Dej sa odohráva na konci 19. storočia v britskej východnej Afrike, kde inžinier John Peterson vedie výstavbu železnice. Projekt však naruší séria brutálnych útokov dvoch ľudožravých levov, ktorí zabíjajú robotníkov a šíria paniku. Aby im čelil, Peterson si prizve slávneho lovca Charlesa Remingtona. Spolu sa vydávajú na nebezpečný lov, aby zastavili prízrak a temnotu, prezývky pre levov, ktorí sa stali legendou. Film je napínavý, temný a vizuálne pôsobivý, s prvkami thrilleru a dobrodružstva, založený na skutočných udalostiach okolo levov z Cava. Útek z Pretórie je napínavá dráma založená na skutočných udalostiach. Rozpráva príbeh dvoch politických väzňov, Time Jenkina a Stevena Leeho, ktorí boli v 70. rokoch počas apartheidu v Južnej Afrike uväznení za distribúciu protivládnych letákov. Vo väzení v meste Pretoria plánujú odvážny útek, pri ktorom si tým vyrobí drevené kľúče na odomknutie cely a ďalších dverí vo väznici. Film sleduje ich trpezlivú a precíznu prípravu, napätie a riziká počas samotného úteku. Je to príbeh o odvahe, vytrvalosti a boji za slobodu. The Fighter je životopisná športová dráma založená na skutočnom príbehu boxera Mickeyho Warda. Hrá ho Mark Wahlberg, jeho nevlastného brata Dickieho Eklunda, ktorého hrá Christian Bale. Dej sleduje Mickeyho cestu k titulu svetového šampióna vo welterovej váhe, zatiaľ čo zápasí s komplikovanými rodinnými vzťahmi. Jeho brat Dickie, bývalý boxer, bojuje so závislosťou a zároveň sa ho snaží trénovať. Napätie narastá aj kvôli ich dominantnej matke, ktorá riadi Mickeyho kariéru. Film je o prekonávaní osobných aj rodinných prekážok, o druhých šanciach a sile vytrvalosti. Christian Bale získal za svoj výkon Oscara za najlepší mužský herecký výkon vo vedľajšej úlohe. Režisérom je David O. Russell.